Pán Kanuščák je rodák z Prešova. V Piešťanoch sa usadil po skončení vysokoškolského štúdia v roku 1960. Až donedávna pracoval ako zubný lekár. Po svojom príchode do Piešťan sa zapojil do ornitologického výskumu v Piešťanoch a okolí. Do začiatku spolupracoval so známym piešťanským ornitologom Williamom Kubánom a od 70. rokov minulého storočia sa venoval monitorovaniu vtáctva sám. V roku 1975 mu vychádza vo vydavateľstve Slovenskej akadémie vied publikácia Avifauna širšieho okolia Piešťan. Svoje bezmála polstoročné pozorovania, ako i výsledky pozorovaní ďalších ornitologov, spracoval v rozsiahlej knihe Vtáky širšieho okolia Piešťan, ktorú v roku 2007 vydalo Balneologické múzeum v Piešťanoch. Pavel Kanuščák sústavne publikuje v odbornej tlači. Doteraz napísal vyše 120 príspevkov. Vo svojich prácach upozornil aj na ohrozené druhy vtákov, ktoré rapidne miznú z krajiny. Má veľkú zásluhu na tom, že región Piešťan patrí po avifaunistickej stránke medzi najlepšie preskúmané územia v rámci celého Slovenska. V tomto roku doktor Kanuščák oslaví životné jubileum 75 rokov, k čomu mu srdečne blahoželáme, rovnako ako k udeleniu ceny primátora mesta za aktivity v oblasti ochrany a tvorby životného prostredia za rok 2009. Pán doktor,